Pamätám si, že bola nedeľa a ja som opäť išiel do školy, znechutený, no plný myšlienok. Treba si uvedomiť, že človek, aj keď sa usmieva, neznamená, že je šťastný. No ja som ten deň ten úsmev mal, ale šťastný som nebol. Čakal som na vlak a celý čas som myslel na niekoho, do koho ste sa zamilovali. Ale viete, že je to beznádejné. Konečne vlak prišiel a sadol som si do 3. vagónu. Bol jedným z posledných. Celú cestu som sa pozeral von oknom. Išiel som do Margecian a vedel som, že ma čaká dlhá cesta. Všetko vyzeralo tak krásne. Hory, lúka, obloha a hlava plná myšlienok. Myslel som na ňu. Skúste si predstaviť, niekto sa vám páči a usmie sa na vás. Zrazu sa usmiete aj vy. Presne to som mal celý čas v hlave. Všetko sa mi premávalo v obrázkoch. Rád radom, ako sme sa spoznali, ten prvý pohľad, až po kamarátstvo. Bolo to ako knižka malého chlapca, ktorý prezerá obrázky jeho obľúbenej rozprávky. Len tieto dva príbehy sa odlišovali. Zatiaľ čo jeho rozprávka končila šťastne, tá moja skončila smutne. Cesta bola dlhá a začal som písať báseň. Nešiel som z Košic, no v tej chvíli mi to prišlo ako pekný začiatok, verš. Úsmev na tvári, no slzy v očiach. Písal som tie verše a sa mi triasli ruky. Myslel som na ňu, každú koľaj, ktorú sme prešli. Srdce mi bylo a pociťoval som bolesť. Kladol som si otázku, či sa to deje iba mne, alebo aj iným. Začalo mi krvácať srdce. Niečo mi šepkalo, že mám prestať myslieť, no nešlo to. Každým žmurknutím oka som ju videl pred sebou. Ako sa usmieva na vás. Ako vidíte dokonalého človeka, ktorého ste vždy hľadali. Potom zistíte, že ste úplne bezmocní. Cítil som sa ako rúža, ktorú som ti kedysi dal v tej červenej farbe. Len tá moja už zvedla. Sedel som vo vlaku píšu z báseň o nej. Milujem svoje výtvory. Či sa za nimi skrýva osoba, ktorú som miloval, nakoniec som tú sklamanú lásku podpísal aj vlastnoručným podpisom. Ako niečo, na čo budem spomínať. Neodmietla ma, len ona má už šťastný život a preto robte to, čo si myslíte, že je správne. Nepočúvajte okolie, počúvajte samých seba. Skúste sa večer pozrieť na hviezdy, ako ja. A možno dostanete odpoveď na všetky otázky, ktoré vám nikto nevedel zodpovedať. Ak ste urobili niečo zlé, zranili ste osobu vám blízku, alebo ste zlyhali ako človek, nehľadajte odpoveď u nich. Pýtajte sa seba, prečo sa to stalo. Budem na teba myslieť vždy pri pohľade na hviezdy. Tvoje meno mi ostane vyrité na hrudi. Každý vie, ako sa voláš predsa. A keď nie, 22. maj ti to povie. Moja láska k tebe už vyprchala. Vzdal som sa. Ale ostal som víťazom, pretože som ostal stáť na nohách. Kráčam ďalej. Strácam sa v tme nočného vlaku.